Takže ahojte ľudia, to je s vami po dlhej dobe Uhorkár. Nejako som to nevypočítal, no. Tie 2 dní to úplne neboli. Možno tak 2 mesiace. Ale dúfam, vám to toľko nevadí, lebo aj ma podľa ma nepozeráte. Ale to je jedno. Môžeme ísť rovno do videa, kde budeme dneska hrať Bravko. S mojimi kamarátmi dvoma, Matej a Ondrej. Viete, potrebujem ísť za nimi. Pozdravte. Čau. No, takže s nimi budeme dneska hrať Bravko. A budeme sa snažiť dať mytik v rankedoch pomocou používania. Ja len budem hrať Fenga. Matej, ako vidíte z jeho profilu, tak bude hrať len Spajka. A Ondrej bude hrať len Lily. Dobre, môžeme sa to môžeme rozhodnúť. Máte ready? Prvý mod bude Jam Grab. No nič. To nie je vôbec dobré, no, ako Matej povedal. A budeme sa snažiť vyhrať. Takže užite si to, moc rozprávať nebudem počas hry, takže užite si to. Ale to tam je podľa mňa knižka. No, nevadí, je niekde mám videa. Dobre, zabrať prvé jammy. Sa zabrať do všetkých. Prečo mi nejde klikať na nikoho? Podľa mňa Nevadí. na blízkosti stronka je s tou gažitou. Chcem to seká. Kako sú má, myslím, s tou metou. Gažitou. Všetko dodžuje. Pribo nie ide. Ináč, po stolkoch si potočil do video. Okej. Maxa, Dabelma. Tá. Po tejto hre si potrebujem spraviť nejaké úpravy, pretože zastavenie videa, tak mám na tom istom mieste, kde mám aj strely. Roztraze. Do Mexitu idem. Všetci idú do mňa, nevadí. Tak skamu už dala, no. Nevadí. Viem, že som povedal, že moc nebudem rozprávať, ale je to úplne jedno, rozprávam. Nečakal som to. Primo, preskočil ma. Ne? Taru. Dobre, jedet. Dobre, sudet. Máme to. Primo, mi povede. Dobre, ďakujem. To by sme mohli mať vyhrané. Dobre, vyhrali sme to. Dobre. Idem si teda upraviť nastavenia. A idem si dať inde button na strieľanie. Takže počkajte ľudia. Training groundov. A môj strieľací button pôjde semka dole. On podľa mňa pomôže. Vyčím si ho trochu. Dobre. A my môžeme ísť hrať. Dajte ready. Nie, Bounty. A Bounty je veľmi dobrý. Ale nie na Fenga. Bohužiaľ musíme hrať aj s nimi. No, Spike bude na túto mapu dobrý, no. Na túto mapu? Mám samú druhú hviezdu, ale... Pozriem na toto... Mistra seká. Mandy. Dobrá, to
Dobrá, teraz Lily nádherná. Mandy má ulti. Mandy ultina, dobre. Naskočím, majú málo. Matej, tých mohol dokončiť, dobrá, nádherná. Dajte odber aj Maťovi na konci poviem kanál po tejto hre. Dobre, Gale je dead. Pozor na B. Dobre. To bude zlé, pretože teraz na nás pôjdu. A to má Mandy. Dobre. Dobre, nádherná. Toto už s najväčšou pravdepodobnosťou vyhráme. Nevadí, Ondrej. A to. Dobrá. Hlavne Matej musí ostať v utajení. Dobre. Nie, pozor, Gale má jedno, to by sme mohli dať. Dobre, nádherná, Ondrej. Máme ísť do ďalšej hry. Ja mám nič, iba Angel Drop. Ale mám nejakú vec v propase, kde Ranked Drop. Spray. No. Z toho House Dropu nebude nič. Asi už môžeme ísť, no. Určite dajte. Jam Grab opäť som teda nie, dobre. Maťo, môžeš povedať teda tvoj kanál, na ktorý má udaj odber? Matej a veľké M. Samozrejme, veľký M, no. Odber na tvoj kanál dajte, pretože kvôli nemu asi aj natáčam. K nemu som začal tento kanál. Kdo je Griff? Nenávidím Edgara. Si toho tady chcem pušovať, ale iba na pušovanie, lebo chcem... Pozor na to, Griff, Edgar. Dobre, záležijem. Dobre. Na stere, lebo tu sú ďalšie gemy. Edgar haj prečačkou. Dobre, pozor, Ondrej toto môže mať. Bohužiaľ to nemá. A pravdepodobne túto už aj prehrali. No a túto hru sme už prehrali. Edgar je tam preč v tom kroku. No toto som vôbec netrafil. Tuto, v tomto. Poďme tam na neho naraz. Počkaj, ja som sa balížila teraz. Nejdeš nikde. Pozor na to, dobre, to sme prehrali. Ešte klavníka tam dal. Nevadí, takže prvá hra prehratá. Na golde. Nečaká, že prehráme nejakú hru na golde. Nech padne knockout. Knockout, no. Knockout bol veľmi dobrý. A heist úplne nenávidím a na Fenga to není vôbec dobrá mapa. A na Lily. A Lily tiež to není, na Lily tiež není vôbec dobrý game mod, ale na Spike'a, Chuck, Colette, Spike, Mandy, Jessie, Piro není dobrá na to. Áno. Nie. No viem, že to tak 7 kde si dal to ultina. No tak, ale ja už také dobré gadgety, tak aj viac. Čo? Nie, gadgety nebufajú ultinu. Nebufajú. Áno, nie. Toto nie. Pozor na to, dobre, táto hra už je prehraná. Poznáte to a táto už hra bude už prehraná na veľmi veľa percent. Dobre, počkajte, ja tam idem. Sandy, choď predsa na... Sandy ma prvá. Dobre, počkaj. Nie som netrfil gadgetu. Pozor, tam ide Sandy. Dobre, teraz. Spike, dead. Dobre, pomôžte mi. Už tam idem.
Aj nevadí. Sandy teda bude sama ničiť trezor. Ale našťastie Čauko. A jak utekám na tebí. toto máme už asi teda vyhraté, takže správne máte hovoril, vyhráme to. Väčšinou to je rozhodnuté zo začiatku, ale ako vidím, tak teda nie. To start dropu bude rare. Nemám. Tak keď toto Nevadí. vyhrám, tak budem mať ďalšiu vecičku v propase. A ja po tejto hre budem mať ďalšiu vecičku v propase, sa mi zdá, že? Ja už mám. Nie, ešte dve hry musíme vyhrať. A teraz si na košle tríte. Jam grab. Opäť jam grab, no to nebude zase vôbec dobré. Počkaj, aká je mapa? Jam grab nejdeme tam. A môžete byť, že si nemôžem dávať takýchto výsledky, tak ja počkám. Proti Rickovi Sproutovi, no toto budú úplne ťažkí superi. Ojoj. Dúfam, to vyhráme. Pozor na to. Takže to už nehrám. Väčšinou je to zo začiatku rozhodnuté tie hry, no. Dobre, ja som u nich pokrol. Dobre, ja som dačo mám vypočítal. Ultimus idem. Dobre, počkaj. Dobre, našťastie Sprout spravil brutálnu chybu. Sprav, choď predsa tam. Dobrá, drna. Ten je dead. Ďalší. Kamo. Horí sa. To je paráda. Čauko. Dobre, nádherná. Dobre. Máme 7 gemov. Presne teraz. Dobre. Sprout, pozor na toto, ten mi to vydá. Nedá mi to našťastie damage, pozor na toto. Sprout po mne môže hodiť jeden útok. A máma, dobre, ešte našťastie. Musíme kryť Adama. Musíme akože kryť Adama. Choďte na stred, to bude dobré. Lori. Nie, ten Sprout je strašne otravný. Dávam ešte jeden. Stačí ultina a bude to veľmi dobre. Ultina a získame asi stred. Ja mám ultinu. Teraz už ho iba trafiť. Počkaj, dobre si, že tam teraz... To pekne. Adam, krásne. Dobre, to mám. Ja som tam sednula, nevadí. To dúfam teda vyhráme. Adam, ty tu kemp, ja idem. Ja sa ešte kempiť budem. Ja ťa tu budem kryť. A ja. 4, 3, 2, 1. Slovo krikáš, si Rico strial. To by bol možno dal, keby strial dobre to dobrého. A som teda gold 2. Takže mám ešte tomu dve veci v propase. Tak to sa vidie, čo tu mám. Jeden dránke drop, ten si otvorím prvý. 100 blingov. A sa start dropu super, to je hrozné. Neviem, asi nie, neviem. A tu mám niečo v propase, start drop. Som na konečne 51. tiere, už za chvíľku budem dokončený. Matej, daj ready. Dobre, Bounty je celkom dobré. Podľa mňa Bounty, Brawl Ball a Knockout sú podľa mňa 3 najlepšie na Rankede. A najhoršie sú Jungle. Okay, podľa mňa. Podľa mňa najhoršie heist. Nechcem nič hovoriť, ale mám 5%. No tak to bude, tak za chvíľku budeme. Budem hrať v tme. To budeme proste menej svetlo. No tak to bude zle. Ja budem hrať takto. O nie, Rico. Dobre, som sa zvážila. To je veľmi zle. Choď preč. No toto. Brutálne sa mi to seká. Brok je otravný. Dobre. Rika som netrafil na jeho útok. A teraz som veľmi zahodil ultinu. Rik ma teraz MZčka ma ešte k tomu zabije. Dobre. Okej, mám ju. Nemám. Dobre, čau. Ona je dead, MZčka je dead. Ondrej, to dobre. To keby nespravil, by to bolo zlé a toto. A prehrali. No
Dobre, a toto bude asi už všetko pre prvý deň. Uvidíme sa v druhom dni, kde toto budeme dokončovať. Čaute.